Dobrý večer. V spravodajstve na Jojke vám ukážeme aj príbeh ženy z Popradu, ktorej niekto 9-krát poškodil auto a začala sa báť o život. V Dolnom Chotári bagre vykopali ľudské kosti. Tie majú patriť Robertovi Nigutovi. Ide o mafiánskeho kata so sklaneným okom, ktorý bol pravou rukou košického bossa podsvetia Okoličaniho. To sa nachádza v centrálnej časti Ukrajiny. Úrady evidujú takmer 50 nezvestných. Ošetrenie vyhľadalo vyše 115 ľudí, pričom 34 je vo vážnom stave. Požiar bytu na sídlisku Sásová v Banskej Bystrici dnes ráno vystrašil tamojších obyvateľov. Nepríjemný dym sa šíril celým schodiskom. Ľudia vybiehali na ulicu. Horelo na prízemí bytovky. Majiteľa, ktorý sa spočiatku sám pokúšal hasiť, odviezli do nemocnice. Niekoľko týždňov žila v neistote a strachu. Popračanke niekto 9-krát poškodil auto. Dala ho opraviť a útok sa zopakoval. Bála sa, že neznámy zaútočí priamo na ňu. Žena bola v šoku, keď zistila, že policajti obvinili jej príbuzného. Zrážka električky a osobného auta v Bratislave. Po hrozivom strete vozidlo skončilo priamo v koľajisku. Časť auta ostala zdemolovaná, škody na električke rátajú v tisícoch. Vyšetrovanie prípadu policajti uzatvorili a recidivistov prokurátor zo skutku obžaloval. Kým oni na proces čakajú za mrežami, zbitý chlapec je nezvestný a je po ňom vyhlásené pátranie. Prázdniny sú v plnom prúde, aj preto kúpaliská evidujú veľký nápor návštevníkov. Tisícky Slovákov však využívajú aj prírodné jazera.